Stalo sa vám niekedy, že ste sa museli pretvarovať a taktiež si dať nejakú takú masku na tvár? Tak ja si myslím, že človek, ktorý povie, že sa niekedy nepretvaroval, klame, lebo sú situácie, v ktorých sa musíte pretvarovať, už len preto, aby ste niekomu okolo seba neublížili. No a najhoršie je, keď sa pretvarujete sám pred sebou. To je fakt vážna a zlá vec, ale to sa mi už nestáva. Veríte možno na také náhodné stretnutia, ktoré vedia zmeniť život? Viete čo, ja si myslím, že nič nie je až taká veľká náhoda. Človek si tie veci, ktoré ho stretnú v živote, priťahuje sám svojou energiou. Mám taký pocit, neverím na náhody. Myslím si, že to je nejakým spôsobom to, čo má prísť, si pritiahneme my sami. Často sa ocitajú herecké postavy v tejto hre v takých hraničných situáciách. Ako reagujete ako vy, človek, keď dostanete sa napríklad pod tlak? Bojujete, cúvate, alebo zostanete pokojní? Čím som starší, tak tým viac sa v hraničných situáciách snažím zachovať chladnú hlavu a snažím sa racionálne pristupovať k tomu, čo sa deje a nájsť z toho východisko.